Dobrý večer, dobrý deň, milí poslucháči, ale aj diváci. Tentokrát sme si teda pripravili aj videopodcast a budeme mať špeciálneho hostia k našej téme, ktorú sme už predstavili. Áno, budeme rozprávať o Unikone 2022, ktorou témou je teraz Western. Minulý rok sme mali Vikingov, tam sme si teda tiež riadne pokecali. No a tento rok nám študenti z UMC-čky v Trnave pripravili westernové mestečko, ktoré až príliš sa podobá na môj milovaný seriál Westworld. No a ideme si pokecať o tom najzaujímavejšom z westernového sveta. Povieme vám aj o nejakých subžánroch. Neviem, či aj viete, že western má niečo iné ako ten klasický žáner. Ja som to nevedel. A ja som odpadol, keď som si to všetko študoval, lebo vyzerá to tak, že som všetko videl a zistil som, že som pomaličky malý expert na western, čo by som za seba nikdy nepovedal, lebo však pozerám iba Batmana. No, ale máme špeciálneho hostia a toho by sme chceli teraz privítať. Je ním spisovateľ Juraj Červenák. Dobrý večer. Dobrý večer. A s ktorým sa teda podebatujeme o tejto tematike, lebo vy ste aj na CSFD a ja som si všimol, že zrazu z ničoho nič tam bolo veľa hodnotení aj tzv. Špagety westernu. A tak som si potom povedal do prčíc, čo to je špagety western. A mne skoro vôbec nedošlo, že tie prvé westerny, čo som vlastne videl, neboli ani z Ameriky a svojím spôsobom ani absolútne nemali nič spoločné s tým pravým westernom. Ako ste sa vy dostali k tomuto žánru a máte ho najobľúbenejší, alebo len taký, že je taký, o vás sa vie, že máte radi chlapské filmy, však to máme aj my. A viete to dať aj v tých komentároch najavo. A potom sa určite dostaneme aj k pánovi Sheridanovi, ktorý teraz zabíja s jedným seriálom za druhým. Tá jeho tvorba je svojím spôsobom taktiež westernová, aj keď sa to odohráva v tej novšej dobe. Ako ste sa dostali vlastne vy k tomu westernu a čo na ňom je také pre vás najobľúbenejšie? Tak ja som človek narodený v 70. rokoch, takže som vyrastal ešte za hlbokého socializmu a priznám sa, že v tej dobe westerny alebo aj indiánky, vtedy aj tak nazývané, sa to rozdeľovalo dokonca, že kovbojky a indiánky, keď boli indiáni, tak Vinetu a tak ďalej boli indiánky, takže to boli vtedy taká aj z počiatku western ako taký bol predchodca akčných filmov dnešných. Kedysi tá akcia vo filmoch bola predovšetkým vo westernoch alebo v dobrodružných filmoch, ktoré mali podobné ladenie. A v tých 70. alebo 80. rokoch, keď sa ku nám ešte z rôznych ideologických dôvodov nedostávali všelijakých Schwarzeneggerovia, Rambovia a smrtonosné zbrane a pasce a podobné žánre, keď ste to nazvali, že chlapské žánre, tak pre nás, ktorí sme mali radi niečo dobrodružnejšie, niečo o takom tom boji, hrdinskom boji dobrá so zlom a tak ďalej, tak tu boli hlavne tie westerny, nejaké tie šermovačky staré francúzske so Jeanom Marais a Traja mušketieri a podobné filmy. A samozrejme občas nejaké vojnové niečo, ale ten western bol taký žáner, ktorý je, alebo ten klasický western, samozrejme, on má mnoho rôznych podôb až po rôzne psychologické a revizionistické westerny a tak ďalej, ale ten úplne ten najtradičnejší klasický western je o tom takom priamočiarom boji dobra so zlom. A jednoducho ako chlapcovi mi to vyhovovalo a navyše ten žáner sa občas objavoval aj u nás veľmi zriedka, hlavne tie americké westerny. U nás skôr samozrejme išli tie európske, teda Vinetuovky a Gojko Mitiš a všetky tieto aj zo socialistického bloku existovali westerny. A ja som špagety westerny, keď ste spomínali, tak tie som spoznal cez MTV, teda cez Maďar televízio. Už som si myslel, že iné Maďarská MTV. Maďarská televízia z nejakého dôvodu aj za socializmu celkom často dávala, pamätám si, že v nedeľu popoludní
vždy dávala nejaké westerny a väčšinou to boli špagety westerny, teda talianské, lebo z nejakého dôvodu v Maďarsku boli na to zaťažení a malo to tam veľkú divácku základňu. A aj tie klasické s Clintom Eastwoodom, Dolárovky a tak ďalej, Džanga a to som videl najprv na maďarskej televízii. Tej som nerozumel po maďarsky ani pol slova, okrem toho, že oroň a že som vedel, že hľadajú nejaké zlato. Ale to je... stačilo mi... A tie špagety westerny boli príjemnejšie v tom, lebo boli akčnejšie než tie americké. Tie americké často aj v knižnej podobe, aj v tej teda filmovej sa často vyvíjali, takže že celý film hodinu sa vyvíjali všelijaké vzťahy a gradovalo to napätie, na konci bola prestrelka. Tie špagety westerny boli také, že tam sa strieľalo vždy od začiatku do konca, takže to bolo také akčnejšie, preto sa mi to aj lepšie pozeralo na tých Maďarov, kde som nerozumel vlastne, čo sa rozprávajú, takže to boli také začiatky mojej lásky k westernom, k koubojkám, k indiankám niekedy v 80. rokoch. Ja sa priznám, Vinetu to bola povinnosť nielen v našej domácnosti, ale aj vždy, keď sme išli niekde na chatu, tak vždy tam prišiel Ujo Haro, taký náš Ujo Haro, ktorý mal vždy videokazety so všetkými Vinetuami a proste museli sme mať vždy maratón a on vždy pri nás plakal. My sme to už potom považovali, že do prčíc, keď som už videl Vinetu asi 150 krát, že už by som rád videl Predatora alebo aj Sám doma alebo niečo iné, len ten Vinetu proste musel byť, lebo to bol taký najväčší chlap v tejto dobe a ja viem, že aj mi otec vravel, že keď vyrastieš, musíš byť ako Vinetu, pozri, aký on je správny. A keď som si študoval vlastne, ako oni volajú tieto westerny, tak naši Indiani z Juhoslávie vtedajšej to nazvali, že to je Eurovestern a dokonca aj tie filmy zo ZSSR, tak tie nazvali, že Red Western alebo Červený Western, ako keby to bol nejaký oficiálny názov. A potom som prišiel na to, že ich je strašne veľa. Ale čo ma tak zaskočilo, že my ich voláme Indiáni a oni vlastne ani nie sú Indiáni. To bolo také malé pekličko z môjho detstva, že do prčic, prečo sú to Indiáni a nie sú z Indie, čo sa vlastne deje, nikto mi to nevysvetlil. A prečo vlastne sú až takí červení a sú vlastne z Juhoslávie. Takže to bolo také strašne zaujímavé v mojom detstve, že som vlastne prvýkrát zistil, že film je... není realita a že ako to dokáže tí filmoví tvorcovia a režiséri prekrútiť na to, že vy tomu celé detstvo veríte a nakoniec zistíte, že kto sú tí Indiáni do prčic. Kde sú vlastne? Miloš... Tak Indiáni samozrejme ten výraz sa používa aj dodnes v Amerike, ale dnes už je nekorektný ako N-word, čiže používa sa skôr ako native, ako pôvodní obyvatelia, oni sami toto uprednostňujú a Indiáni je taký, ako oni to vnímajú dosť hanlivo, ale aj vo westernoch, podobne ako neviem, v Tarantinovom Džangovi, často používajú N slovo, ktoré je nekorektné, ale v tej dobe sa vlastne používalo, tak používajú aj Indiáni ako dobové slovo, ktorým oni vtedy označovali proste tie pôvodné americké kmene tých pôvodných obyvateľov. Takže tak, no samozrejme iná kapitola sú tí naši juhoslovanskí alebo rumunskí Vinetuovky, teda tie západo-nemecké filmy podľa románov Karla Maja, ale nielen tie, tak tie sa natáčali väčšinou v tej Juhoslávii. A natáčalo sa tam nielen tie majovky z divokého západu, ale aj tie, ktoré sa odohrali v Oriente a v nejakých ako púšťach v Osmanskej ríši a tak ďalej. Alebo v Strednej Amerike, povedzme. A potom ešte existovala celá séria filmov z tohto východného bloku s Gojkom Mitičom, čo bol juhoslovanský herec, ktorý a v tej dobe, že kulturista bol taký celkom ako nadupaný, vyrysovaný chlapík. A on mal takú špeciálnu, špecifickú fyziognómiu, takže tak ako naozaj vyzeral tak exoticky, nie nejako východoevrópsky, lebo priznajme sa, že bežné tváre, také tie naše slovanské, sa moc nehodili do takýchto filmov, ale
tí Oslovani, oni boli aj takí opálení, takže boli, ako sa hodili. Takže on začína v tých Vinetuovkách, vo Vinetu 2 hral takú vedľajšiu postavu a potom s ním natočili nemecké štúdio, východonemecké, teda zo socialistického Nemecka, DEFA sa volalo to štúdio a oni s ním natočili, neviem presne, ale 15 až 20 filmov to bolo a tie sa natáčali tak rôzne, všade možne. Hneď prvý bol Synovia veľkej medvedice, ktorý sa natáčal u nás v Tatrách a Indiano tam hrali taký, že Martin Ťapák alebo Ivan Adamovič, taký akože slovenskí herci si tam zahrali Indiánov a Tatry slúžili ako Black Hills, teda akože pohorie, ktoré je v Dakote, v štáte Dakota, kde sa našlo zlato a bola tam Zlatá horúčka, o tom je ten film. A potom ich natáčali tak rôzne, bolo niektoré natáčali v Rumunsku, v takých tých horách, niektoré dokonca na Kaukaze, v Gruzínsku natáčali dva diely, to tam tiež Kaukaz slúžil ako Black Hills v Dakote. A potom mali jeden film, a to bol tiež s Gojkom Mitičom, ten bol trošku neskôr, volal sa Stopár. A ten bol o tom, že Gojko Mitič ako nejaký Indián, ktorý slúži ako scout pre americkú armádu, tak ženie stádo koní pre armádu niekam. A to natáčali v Mongolsku, čo jednak akože tam mali tie ala prérie a stáda koní. A oni aj tých Mongolov použili do úloh Indiánov, čo vyzeralo veľmi presvedčivo, vyzerali o mnoho lepšie než tí americkí Indiáni z tých starých westernov, kde ich hrali belosi, samozrejme, alebo na najvyš nejakí Mexičania a tak ďalej. Takže tak to všelijako. No a samozrejme existovali z toho východného bloku, možno spomeniem, u nás existovali westerny, samozrejme Limonádový oj ako paródia a tak ďalej, ale existovala taká séria o Transilváncoch, to bol rumúnska séria, niekoľko filmov, my sa tak volali Prorok Zlato a Transilvánci, Speváčka, Doláre a Transilvánci a tak ďalej, vždy to boli tí Transilvánci, tie filmy boli, viem o troch, možno, že ich bolo aj viac. A to bolo o partii, o takej rodine Rumunov, Transilváncov, ktorí vycestovali do Ameriky a tam všeličo zažívali, chodili v tam takých tých ovčích huniach, typických nejakých horalských, rumunských, s brokovnicami, tam strieľali všetko. Ale aj Rusi mali westerny a mali jednak také tie svoje, ktoré sa odohrávali v Sovietskom zväze, kedysi dávno, v stredoázijských tých stepiach a tak ďalej, namiesto mexických banditov, tam boli takí tí kazašskí a takí tí stredoázijskí banditi a samozrejme vždy bielogvardejci, nepriatelia tých červených, Takže boli dokonca Nikita Michalkov, slávny režisér, natočil taký film Sám medzi cudzími medzi svojimi, a ktorý bol ponáškou na Sergio Leonové westerny, dokonca s veľmi podobnou hudbou Morriconemu. A boli tam proste Stredná Ázia, tie stepy tam a železnica, nejaké prepadnutia, prestrelky. Takže oni mali také, ale natočili aj napríklad adaptáciu Bezhlavého jazdca, čo bol slávny román, ktorý kedysi vyšiel aj u nás v edícii Stopy. A to je klasický western a Rusi ho natočili ako klasický western, ktorý sa odohráva na Divokom západe. Takže bolo to aj v Európe mal western ako bohaté zastúpenie. A chcem sa opýtať, ale kde, napriek tomu, že teda bol to veľmi obľúbený žáner, tak keď sa potom ma pýtajú, že vlastne, a kde je pravda? Cowboy je v našom, keď to iba my vyslovíme, nie všetci vedia po anglicky, alebo je to až tak zaužívané, že si to vôbec nikto neprekladá. No ale keď si to preložíme, tak je to ako keby krauský chlapec. A nakoniec je možné pravda, že kouboji ani takí v realite drsní neboli. Predsa len to boli chlapi, ktorí ako boli drsní. Ale oni teda sa snažili starať o tie kravy a o tie stáda koní a tak ďalej. V tých mestečkách, že vraj museli vždy odložiť zbrane, takže až také Eldorado tam nebolo, samé prestrelky. A skôr tí, čo mali zbrani, bola asi pravdepodobne armáda. No a potom, keď sa našli títo psanci, alebo ako by sme ich mali nazvať, čiže alebo realita asi bola trošku iná, ako je v knižkách a vo filmoch. Samozrejme, my sme sa kedysi hrávali na koubojov a indiánov
za dávnych čias a pod kovbojmi sme jednoducho vnímali všetkých belochov v tom prostredí. takže pričom aj tí belosi boli samozrejme aj v starých amerických filmoch, väčšina z nich, tých belochov, ktorí tam vystupujú v tých príbehoch, majú už anglicky znejúce mená a to bola veľmi divoká zmes Európanov rôznorodých, vrátane Čechov a Slovákov napríklad. Ale tí kovboji v skutočnosti pôvodne boli samozrejme krauskí chlapci, takže to boli ľudia, ktorí sa starali o stáda. A v úplných počiatkoch si myslím dokonca, že boli v skutočnosti drsnejší než to, čo sa zobrazuje vo filmoch. Nejaký taký zľahka uhladený páni v klobúkoch a vo vestičkách na flanelových košeliach. To sa tak zvyklo, hlavne v tých európskych westernoch ich tak zobrazovali. Ale oni pôvodne slúžili na... Česi majú na to slovo honáci, ktoré u nás je, má také divné ako variácie, ako honci a tak, akože no, dobre. Ale boli to ľudia, ktorí nielen sa starali o tie stáda niekde na nejakom ranči, už usadlým spôsobom, ale predovšetkým existovalo v tých ako počiatkoch takzvaného divokého západu. Bola aj takzvaná Chisholmova trasa, ktorá z veľkých rančov, ktoré boli hlavne v Texase, hnala, oni jednoducho vychovali stáda, vypestovali za rok a potom ich vzali a hnali ich na sever do Kansasu, teda o dva štáty a niekoľko tisíc mil ďaleko cez Oklahomu, čo bolo v tej dobe ešte Indian Territory, teda akože ešte väčšinou také ako necivilizované územie, a hnali to do Kansasu, pretože tam viedla železnica. A oni tam tie stáda predali a tou železnicou ich odviezli proste na východ USA, do Chicaga, do New Yorku a tak ďalej, kde sa nimi všetci živili, ako tou hovedzinou, tými stejkami. Takže tak vznikli aj tie slávne mesta v Kansase, čo je vlastne taký ako najklasickejší divoký západ, možno ten Kansas, ako Abilene, Dodge City, Wichita a ďalšie slávne mesta, ktoré sa často objavujú vo westernoch, kde začínali Wyatt Earp a tak ďalej. A oni vznikali tie mesta postupne, ako tá železnica postupovala na západ, tak vždy to posledné mesto na tej železnici bolo vlastne to dobytkárske mesto, kde z toho Texasu, z tých južných veľkých plání, kde ho chovali, ten dobytok ho hnali tam. Čiže tí kovboji boli takí ľudia, ktorí museli to stádo odohnať, dohnať niekoľko tisíc míl cez absolútne nehostinný a nepriateľsky naladený chotár cez také územie. Čiže museli to byť akože, museli to veľkí drsňáci, museli mať výdrž a jednak museli sa vedieť aj oháňať zbraňami, aby sa tam, lebo tam samozrejme každý, kto sa tam objavil, im chcel tie stáda akože trošku preriediť, ukradnúť od indiánov až cez rôznych banditov a tak ďalej. A to bola, všetky tieto filmy, o ktorých sme sa teraz rozprávali, boli také, ja som ich od 12 rokov potom odmietal pozerať, lebo sa mi zdali až také byť príliš romantizované a strašne milé. A hlavne, keď s guľometom strieľali, tak vždy nechápal som, robil som si aj z toho srandu, že vždy spadli chlapi z konia a koňovi sa nikdy nič nestalo. A ako sa oni chytali, a ako prehnane padali, tak som si vravil, toto není realita, toto odmietam teraz pozerať. Ja už mám 12, ja už som frajer, už ma pustia do kina aj na filmy od 12 rokov. A potom som zažil zo pár takých riadnych faciek. Na prvý som zažil, keď mi niekto pustil, neviem po slovensky, asi Divokú partu alebo Wild Bunch. A tam nastal Divoká banda. A to bol taký masaker a môj stret s takým pravým asi westernom, alebo neviem, ako to mám nazvať, alebo prišiel tam ten prerod a zrazu všetkých trhalo a boli tam tie špliechance krvi a zrazu aj ostatní to chceli nakrúcať a prišla taká nová doba westernu aj s týmito filmami. Áno, tak
tie westerny, samozrejme aj predtým, Divoká banda je film z roku a teraz 68 alebo 69 a samozrejme aj predtým existovali westerny, ktoré sa snažili byť realistickejšie, ale väčšinou boli jednoducho veľmi zromantizované. To ani nehovorím o nejakých tých európskych vinetuovkách, ktoré sa odohrali v čisto rozprávkovom fantasy svete a nemajú skoro nič spoločné ako s reálnym americkým západom. A už počas 60. rokov boli také snahy natáčať westerny, ktoré budú realistickejšie a začalo to, a poštartovali si myslím, že to odštartovali vo veľkej miere práve tie špagety westerny, ktoré skoro zlikvidovali ten základný mýtus, že dobrý pištolník proti zlému nejakému banditovi. Tam tí zrazu sa do popredia dostali antihrdinovia, ktorí mali veľmi pochybné morálne kvality a samotný Clint Eastwood. Vždycky sa tak v tých filmoch dolárových Sergio Leone vždycky sa postavil na tú dobrú stranu nakoniec, ale tiež mu vždy išlo viac o ten zisk, o tú hrst dolárov, než o to, aby tam zachraňoval nejakých utláčaných ľudí a podobne. Takže a to bola tak mohutná vlna, tých westernov sa točilo, špagety westernov, viac ako 100 za rok. A vzniklo ich dohromady viem, že niekoľko stovák. Myslím, že len do roku 70 natočili ich, tuším, 600 až 700. Proste obrovské kvanta. A oni sa samozrejme stali úspešné aj v Amerike, hlavne cez Clinta Eastwooda, cez Sergio Leoneho, cez tieto filmy, alebo Sergio Corbucciho Django a tak a podobne, ktoré boli vlastne ešte drsnejšie a také a morálnejšie. A na to nadviazali tí americkí tvorcovia ako Sam Peckinpah, ktorý predtým už natočil niekoľko westernov a boli pomerne drsné, také realistické, ale začalo to úplne natvrdo, začal Big Beat až naozaj tou divokou bandou v Amerike a potom už nasledovalo mnoho ďalších takýchto podobných filmov, nastala doba tzv. Revizionistických westernov, kde už naozaj nešlo o súboj dobrých so zlými. Skôr to bolo také, že zlí s ešte horšími. A často aj v divokej bande ťažko povedať, že kto z nich je vlastne nejaký sympatiák alebo s kým má človek sympatizovať, pretože aj tí samotní, tá divoká banda, tí hlavní hrdinovia sú tiež pekní parchanti. A teraz, no a vlastne ja sem pekým po... A vlastne začali sa točiť už koncom 60. rokov aj také filmy, kde keď do niekoho strelili, tak z neho vyfrkla krv, nebolo len, že sa musel chytiť niekde, že aha, že to ma trafili, aby divák videl, že kde ho zasiali. A potom sa tam ako úhladne niekde spadol, ale v tom Sam Peckinpah, v tej divokej bande naozaj a v ďalších jeho filmoch neskôrších Pat Garrett, Billy Kidd, ktorý je tiež veľmi drsný a veľmi krvavý film. Tak a vlastne v 70. rokoch už sa točili väčšinou takéto drsné, nepríjemné filmy a to neplatilo len o westernoch, ako 70. roky celkovo boli doba, keď boli vo filmoch aj hrdinovia, ktorí neboli hrdinovia a ktorí nemuseli byť nutne sympatickí divákovi. Proste to boli ľudia len, ktorí majú nejaký cieľ a o niečo sa snažia a často išli cez mŕtvoly. Takže áno, ten Sam Peckinpah, keď ste aj hovorili, že ste vlastne cez neho sa dostali k takému ako realistickejšiemu westernu a to si zoberte, že to bol koniec 60. rokov. Hej. Čiže, ešte v dobe, keď my sme naozaj chodili na poklad na Striebornom jazere a na Synov veľkej medvedice, tak v Amerike už ten žáner prešiel ako dosť veľkými zmenami, dosť takou obrodou. No. No, ja som oproti vám dvom teda skutočne like, ak ide o western. Akože spomínam si, že môj otec zbožňoval Vinnetoua, tak sme museli sledovať všetky filmy. A najhoršie na tom bolo, že ja som mu nemohol uveriť, keď mi povedal, že to bolo natáčané v Európe. Ja som myslel, že to bolo natočené v Spojených štátoch, alebo že tam sa všetky westerny natáčajú. A ja som taký úplný like v tomto, ale napadla mi taká zaujímavá myšlienka. Viete aj vy, že najznámejší filmový výkrik, ktorý sa používa v X filmoch,
vlastne pochádza z jedného Wilhelm westernu. Scream. Poznáte jeho meno? Áno, Wilhelmov výkrik. On sa traduje, že pochádza, je to tzv. Wilhelm Scream, sa to volá. A minule som práve videl nejaký dokument o tom, že sa traduje, že pochádza z nejakého, z jedného westernu. Priznám sa, že teraz si nespomeniem rýchlo, čo to bolo. Bol to pomerne taký ako bečkový film, neveľmi známy. Ale tiež som videl už dokument o tom, že aj tam ho použili už z nejakého iného filmu, z pôvodne nejakého niečoho dobrodružného niekde z Afriky alebo niečo podobné. Ale môže byť. A potom stal sa známy vďaka westernu. Neviem, či máte ako jeho názov, ja si nespomeniem momentálne. Bol to taký ako nie veľmi áčkový nejaký známy film. Ale bol, preslávil sa tým, že tam niekto ako fakt neprirodzene smiešne vykríkol a začalo sa to neskôr používať. To si musím znova napozerať, aby som to vedel ako gifko popoužívať. Každý Star Wars jeden zo Stormtrooperov tak vykrikne, akože v Star Wars, keď padajú niekde do nejakej priepasti. Áno, a ja to počujem v každom druhom filme, ktorý si pozriem. A ja, ako často sa to používa, veľmi často. Odkedy som si to ako respektíve odkedy viem, že to existuje, tak to počujem naozaj v Indiana Jonesovi a podobne, všade možne. Okrem teda Vinetua, v našich končinách potom bol asi druhý najslavnejší film o tých westernoch, asi až kultový, najkultovejší, bolo tých 7 statočných. To viem, že to sme boli zbláznení, že tí ľudia sa dokážu obetovať. Tí, ktorí radi si študujú, aj o filmoch vedia, takže to bol film svojím spôsobom remake 7 samurajov, vďaka ktorým som aj objavil japonskú kinematografiu, ktorá bola svojím spôsobom tiež, nemôžem to nazvať, že western, ale tak neviem, japonský western. Tiež oni nakrúcali tieto svoje filmy a viem, že veľa bolo inšpirovaný nielen 7 samurajov, ale aj Yojimbo a ten ich prístup k stavaniu tých príbehov, čo sme mohli vidieť aj tento rok v jednom filme a všetci sa čudovali, že odkiaľ to príde. A je to hlavne tým, že teda mladí filmoví fanúšikovia chcú len vidieť film a týmto pre nich hasne. A nedaj Bože si prečítať recenziu alebo čo si o tom myslí nejaký iný človek. Ale po týchto 7 statočných som natrafil hlavne na komédie s Terencom Hillom a Bud Spencerom, ktorí tiež preslávili western, ale teda ten subžanér komediálny western. A doteraz si pamätám, ako ten Bud Spencer dával tie kladiva po hlave. A viem, že to bolo naše prvé bojové umenie, keď sme boli na základnej škole. To sme mali napozeraného buď Spencera a Terenca Hilla, takže buď facka alebo kladivo po hlave a sme vedeli, že sme westernoví majstri bojových umení. Pozerávali ste aj vy tieto komediálne westerny? Ja mám za sebou aj policu, kde ich mám komplet všetky takú zbierku, aj Bud Spencer, Terence Hill. Bolo strašne veľa, v tej otázke bolo strašne veľa zaujímavých tém. Od toho, že westerny sa nenatáčali len v Amerike, tak samozrejme sa natáčali všade možne. A aj tie americké sa natáčali často v Mexiku, v oblasti zvanej Durango. Tam bol taký Ford s tým, že John Ford, slávny americký westernový režisér, ktorý točil filmy s Johnom Wayneom, ale nielen s ním, tak on si uzurpoval to Monument Valley, tie známe také skaly westernové, také klasické, ktoré sú vo všetkých komiksoch, na všetkých ilustráciách a tak ďalej. Keby ste sledovali staršie westerny, tak zistíte, že tam nie sú v tých westernoch, že sú iba v tých jeho filmoch. On mal také právo, že ako veľký westernový režisér, slávny, že len on tam môže natáčať s tými ako skalami na pozadí a až keď on zomrel, tak začali tam natáčať aj nejaký iný. Tak preto chodili Američania, keď videli v tých špagety westernoch to Španielsko, lebo to sa natáčalo skoro všetko vo Španielsku, tak začali aj oni natáčať mnohé westerny v Španielsku. Napríklad vtedy na západe je v podstate talianský film, lebo Sergio Leone, ale s americkými hercami, ale natáčali to celé v Španielsku, okrem jednej scény, kde vezú tú Claudiu Cardinale. Na začiatku vezie taký starý pohonič na tú farmu a prechádzajú popri tých krásnych skalách, to je tzv. Monument Valley, kde také sú tie klasické westernové. Takže
A to je jediná scéna, ktorú natočili v Amerike, len aby tam mali tie skaly a ináč sa to natáčalo všade možne. Potom tam bola tá téma vzťahu japonských a japonských samurajských filmov a westernov. Ona bola zaujímavá v tom, že sa oni ovplyvňovali tak akože navzájom. Aj Akira Kurosawa, keď točil 7 samurajov, tak bol veľmi veľkým fanúšikom klasických westernov Johna Forda. Čiže ešte taká inšpirácia prišla. Potom samozrejme tie japonské filmy samurajské inšpirovali westerny ako 7-statočných, prehrs dolárov a tak ďalej. A v 70. rokoch bola veľká vlna japonských samurajských filmov, ktoré boli masívne inšpirované špagety westernami naopak. Bola taká známa séria japonská, samurajská. Osamnelý vlk a mláde, to u nás vyšlo. Lone Wolf and Cub. V americkom zostrihu Shogun Assassin pozerajú to v Kill Bill na konci, keď ona už príde, ak ste videli Kill Bill, tak ona už príde za tým Billom, tam on má to dieťa a pozerajú spolu Shogun Assassin. To je film, ktorý mal mnoho dielov a ktorý bol, ja som ich videl celú tú sériu a je to, ešte je tam naozaj aj hudba a la Ennio Morricone a tak ďalej. No a tie komediálne westerny, to rozprával Terence Hill, oni aj tie prvé westerny s Budom Spencerom a Terenceom Hillom boli vážne. Bola taká trilógia, kde oni hrali vlastne rovnaké postavy. Bud Hill, potom bol Tromfové eso a ešte jedna Boh odpúšťanie. A to keď si pozriete, tak zistíte, že sú to vážne filmy. Bud Spencer je tam zľahka taká komediálna postava, taký nemotorný macko, ktorý tam všetkých mláti, ale Terence Hill to hrá akože bez úsmevu na tvári a nie sú tam vlastne tie bitky, ale prestrelky, že zabíjajú ľudí ešte v tých filmoch. V tých filmoch ešte zabíjajú ľudí. A tá je Terence Hill rozprával, že oni potom už boli tak unavení, všetci, aj diváci, aj tvorcovia, som vravel, že sa natáčalo od nejakého toho roku 65 alebo 66, keď už sa preslavili tie dolárovky a Django a tak ďalej, tak bola tá strašná mánia so špagety westernami v Taliansku a Španielsku a točili ich naozaj viac ako 100 ročne a už sa potom predháňali, že kto tam bude mať viac prestreliek a viac akcie, viac mŕtvych a už boli tak unavení, že keď potom prišli Terence Hill s Budom Spencerom, že skúsia to komediálne a bez toho, aby tam niekoho naozaj aj zabili, len ich tam zmlátili vo veľkej záverečnej pesťovačke. to malo taký úspech u divákov, ktorí potrebovali odľahčenie v tom žánri, že potom ich začali samozrejme napodobňovať mnohí. Aj u nás boli tí známi Šimon a Matúš, takzvaní, čo vlastne, ktorí nehrali Bud Spencer a Terence Hill, ale boli takí dvaja herci, boli to skutočne Paul Smith a Michael Cody sa volali. A oni okrem tých známych Šimona Matúš natočili niekoľko ďalších filmov, takých, kde oni dvaja hrali vlastne ako kópie tých Terence Hill, Bud Spencerových filmov a boli medzi nimi aj westerny. Volo sa to Karambol 1, Karambol 2 a tak ďalej. A boli celkom boli dobré a vtipné. Oni boli celkom dobré kópie v skutočnosti. A v tom ich bolo tých westernov strašne veľa. Aj sám Franco Nero, ktorý v tých filmoch postupne v Django, Mercenario, Žoldnier, Companieros a v ďalších ako filmovo postrieľal no možno tisícky ľudí, tak potom už si zahral aj v taký akože Vôňa cibule, kde čo bol taký komediálny western známy, ktorý sa aj u nás hrával a ja a vaši tatkovia určite tam áno, presne. takže to bolo chlapovi, ktorý putuje v takom ako niekde k nejakej krčme, niekde dotiahne somár, voz plný cibule, z tej cibule sa vyhrabe Franco Nero a on tam proste iba jedol iba cibulu celý čas, keď na niekoho dýchol, tak chlapi stojaci pri bare popadali jak domino a tak ďalej. takže tie komediálne westerny boli prirodzenou reakciou na tie super vážne, tvrďacké, krvavé špagety westernia. To isté bolo v Amerike, že v 70. rokoch začali sa množiť paródie, predtým skoro komediálne westerny. Boli, ale málo.
No a tu potom nastala doba takých filmov ako Podporujte svojho šerifa, ktorý sa aj u nás za socializmu hrával kedysi v kinách, komediálny western, Nablískané sedlá a mnohé ďalšie. Tam bolo určite potom aj Lucky Luke, ak sa nemýlim. A tí Lucky Daltonovci. Luke bol, to už bol taký, to už je veľmi neskorý film, to už sú myslím, že 90. roky. Bola to taká ako keby, ale veľmi voľná adaptácia slavného, známeho francúzskeho komiksu. Lucky Luke je komiks, ktorý vychádzal voľakedy v takom časopise PIF komiksovom, ktorý sme zbierali, keď sme boli decká. To boli jedné z mála komiksov, ktoré sa dostali za socializmu ku nám. A takže tam to boli také príhody Lucky Luke, taký komiks je. A potom bolo niekoľko ďalších verzií aj toho Lucky Luke. Bol nielen ten s Terencom Hillom, ktorý bol celý ten seriál, bolo, keď to išlo v telke, bolo to také akože, to bolo slabúčké, to ani moc vtipné to nebolo, ani to nebol moc dobrý western, bolo to také ako iba milé sa to snažilo byť. A potom bolo niekoľko ďalších verzií toho Lucky Luke, kde sa to snažili viac tomu komiksu priblížiť, ale tiež to nestálo za veľa. Ja hovorím preto Lucky Luke-ovi, lebo som to videl ako animák a vtedy sa mi to neskutočne páčilo, ale hlavne preto, že tí Daltonovci boli pomantaní bratia, ktorí tam fakt pôsobili ako tá vtipná zložka. Ale ten animák sa vlastne najviac podobal aj tomu komiksu, ktorý vlastne vychádzal. Aspoň tou grafikou, ilustráciou. Áno, áno. Ono, takto, Daltonovci v skutočnosti existovali ako skutoční banditi, oni ako aj jazdili, ako myslím, že s Jesse Jamesom a tak, akože boli bratia Daltonovci a v tom komikse boli takí, že všetci boli rovnakí, len každý bol inak vysoký, takí tí bratia, aký smiešný komiksom, jasné. No a potom sme tu mali, prichádzali neskôr, teda aspoň som si zapísal, že z tých slavnejších westernových komédií sa o komédiu pokúšal vtedy na východe aj s Jackie Chanom, alebo aj Cesta okolo sveta za 80 dní, čo tiež niečo teda s tým westernom má, skôr to tedy vtedy na východe, čo sa mne veľmi páčilo, lebo s Jackie Chanom som mal takú mániu, že som videl s ním skoro všetky filmy, teda vyzerá to tak, že okrem tých najnovších asi hej. A toto sa mi veľmi páčilo, keď sa začalo krížiť krížom krážom. Nohe. A... Áno. Tak oni tiež mali ako aj Čína, ako kung fu filmy. Samozrejme, to sa tiež ovplyvňovalo navzájom, všelijako inšpirovalo. Kedysi bol... zrovna včera som počúval podcast s Tarantínom, kde rozprával o tom, ako obsadil Davida Carradina do Kill Bill, pretože zbožňoval seriál kung fu, ktorý kedysi bol známy aj u nás, lebo to vysielala, tuším, ORF, teda ako rakúska televízia, takže to niekto, kto mal to šťastie, že žil v blízkosti okolo Bratislavy, tak pozerávali kung fu, čo bol vlastne príhody chlapíka ovládajúceho bojové umenia na divokom západe a vlastne v tomto duchu sa niesli mnohé ďalšie filmy, aj Jet Li, ďalší známy herec filmov s bojovými umeniami, tak tiež mal takú sériu Once Upon a Time in China, kedysi v Číne, ktorá sa dorála v Číne niekoľko dielov. Je to vynikajúce, to je jeden z najlepších možno kung fu takých sérií. A tiež mala taký diel, že išli do Ameriky a bolo to taký potom taká zmes bojových umení a prestreliek. Takže, no a Jackie Chan, ja som tiež veľký fanúšik. Nevidel som úplne niektoré tie úplne prvé filmy zo 70. rokov, ale potom už 80. roky a 90. tak asi všetko. A áno, Shanghai Noon, čo je ako ponáška na High Noon, teda slávny western na pravé poludnie, tak Shanghai Noon, teda u nás ako vtedy na východe ponáška zase celkom iný western. A priznám sa, že viac sa mi páčila tá dvojka, keď boli v tom, že išli do Londýna a tam boli také akože Arthur Conan Doyle a tam boli, to sa natáčalo v Prahe a boli tam vynikajúce bojové choreografie, na takom trhu sa tam bijú a skvelý film, čo sa týka ako bojových umení, je zábavný. A dlho rozprávali, že bude trojka a neviem, či sa im podarí ešte niekedy. Jackie Chan už tiež chudák je taký,
vyšponovanú tvár má všelijako a tak ďalej, tak už... No veď tvrdí, že už... Vidno, že v tých scénach už to nedáva ako on. Ale sám, zase... Čo je prirodzené, veď on je už... Už je pán, zaslúžili pán, zaslúžili umelec. Ale zase, čo mal britský film, teda, no britský film, ak sa nemýlim, nakrúcal to režisér Martin Campbell, ktorý je známy hlavne z toho Jamesa Bonda, keď ešte bol s Piersom Brosmanom, tak natočil s Jackie Chanom Foreigner, alebo Cudzinec, a tam Jackie Chan bol síce, hral staršieho a zároveň vyzeralo to dobre. Keby mu to niečo takéto nakrútili, tak sú to stále bomby. A ako sme hovorili o dvojke... On stále natáča ďalšie filmy a stále ide frekvenciou asi 3 za rok. A ak nie viac. A mal teraz aj takéto pokračovanie, mal takú sériu takých a la Indiana Jonesoviek, také armor zbroj bohov. Takže Božská relikvia u nás, no. Božská relikvia, áno. A aj na to mal pokračovanie teraz 2 alebo 3 roky dozadu a ešte nebolo bohvie čo, ako, no ale navyše natočil teraz pár takých ako silno ideologických filmov tiež, akože podľahol mu žale, čo sa dá robiť. Stále si môžeme pozrieť jeho staršie filmy. A... Jasné, tie nám nikto nevezme. A určite nie, hlavne Polystory, ktoré pozerám každý rok povinne ako sám doma. Zbožňujem hlavne prvé 2 diely. A objavil sa s Jackie Chanom, ak sa nemýlim, v tom druhom dieli, vtedy na východe, aj terajšia, najslavnejšia azijská hviezda Donnie Yen. A ak sa nemýlim, on tam hral hlavného zlého, čo ho zastrelili tým raketometom alebo niečím. A neviem, či on nerobil choreografiu. Hlavný zlý, hlavného zlého hral Aidan Gillen, ktorý hral malíčka v Game of Thrones. Tak ten tam hral úplne toho hlavného, toho nejakého britského šlachtica. A s ním potom mal tú šermovaciu scénu, takú šermiarsku, na Big Bene a tak ďalej, ale bol tam aj Donnie Yen. Donnie Yen si zahral mnoho takých vedľajších postav. A zaslúženie je teraz mega hviezda. No. Teraz sa neviem dočkať každého jeho nového filmu, hlavne tým, že je ten... Ja som teraz videl to Raging Fire s ním a to je už taký čínsky film, ale než hongkongský, ale vynikajúce akčné scény sú. Vynikajúce. To sa mi na ňom páči, že on je taký chameleon bojových umení a vždy sa snaží prísť s niečím iným. Teraz hlavne sa mu asi páči to MMA, takže hlavne tie scény sú tam. No a chcel som sa dostať, neviem ako nazvať tento... To už sme pri Easternoch zase. Toto teraz, sú Easterny. Teraz zase sa trošku vrátim späť, lebo k tým komediám som si poznačil aj film, ktorý neskutočne milujem a rád sa k nemu vraciam, ale bol strašne veľký prepadák. Lone Ranger, ktorý bol nakrútený podľa seriálu. Neviem si spomenúť slovenský názov, ale Johnny Depp v ňom hral Indiana, ktorý mal mŕtvu vranu osamelý na hlave. Osamelý jazdec. A bolo mi veľmi ľúto, že teda to bol svojím spôsobom prepadák, lebo strašne som sa tešil na tento šialený svet a chcel som, keby to bola trilógia, a veľká škoda, lebo mohli to byť noví Piráti z Karibiku a mne sa to strašne páčilo. Neviem, či ste ho videli. Asi hej, jednoznačne. Ja ho mám na Blu-ray, ho mám tamto. Ale ako mnoho ďalších westernov. Mám to rád, ale ja celkom rozumiem, že to neúspelo. Jednak to tým žánrom. Oni mali strašné problémy, keď to natáčali. Ja som ináč mimochodom videl a nedávno som pozeral z tých starých Lone Ranger, to bol kedysi seriál a boli aj také filmy, ktoré boli fest smiešné už z dnešného pohľadu a tiež je to proste o ňom a má toho, ten Tomto sa volá, ten Indián, a ono furt tak oslovuje Kimo Sabe, to ako nejaké má byť nejaký, že pán alebo niečo, alebo môj brat, niečo také, že oni boli takí. To už bolo v 50. a ešte skôr v 40. rokoch táto séria komiksová, rozhlasová, televízna, takže boli takí ako Bielý a Červený brat ešte pred Vinnetouom a Old Shatterhandom, tými filmovými. A oni sa tomu pokúsili urobiť takú ako poctu v tom modernom filme, ktorý tiež natočil Gore Verbinski, ktorý robil aj Pirátov z Karibiku prvé 3 diely. A chceli z toho mať naozaj takú westernovú Jonesovku, pirátovku a mali hrozné problémy počas natáčania, strašne tam viem, že prepálili rozpočet, oni tam mali mať
nejaké masívne nadprirodzené prvky a trikové scény, dokonca tí banditi, čo tam vystupujú, tak oni mali byť nejaký, ako tuším, vlkolácia, neviem áno. Čo. Áno, bolo to, potom to rôzne pretáčali a tak ďalej. Ale ten film je štýlový a má to veľmi pekné akčné scény a na konci tá celá tá akčná scéna na tých vlakoch je plná ako veľmi zábavných nápadov a do toho hrá tá hudba, ktorá je, teraz si rýchlo nespomeniem, to je nejaký Beethoven alebo niečo, a ona bola používaná aj v tých starých filmoch. Teraz som z okolnosti videl jeden z tých starých filmov, Lone Ranger, bol som prekvapený, že už v 50. rokoch tá hudba tam je použitá, presne tá istá. No vlastne pri tých nemých... Bolo to fajn, bolo vidno, že Gore Verbinski ako režisér, že má rád westerny, a on ešte natočil jeden western, Rango, animovaný taký, čo je tiež príjemná taká štýlovka, ale tiež to nie je film taký celkom pre deti, pre také akože všeobecne nejaké publikum, že by to boli dobre vzali. Tiež to nebol nejaký strašný megahit, takže mimochodom tam vystupuje aj Clint Eastwood v tom filme, v Rangovi, animovaný. On tak ide za takým, ten Rango. Neviem, či to niekto videl, ale to je taký všelijaký jašterice a tak ďalej. Samozrejme, jasné, ja som videl. A oni tam idú za takým, že boh západu. A to je evidentne a la Clint Eastwood, urobený v animácii. A hovoril ho Timothy Olyphant, ktorý veľmi dobre napodobňoval Clinta Eastwooda s takým také hovorenie cez zuby. A Timothy Olyphant je tiež herec, ktorý je spájaný s takým westernovým žánrom kvôli seriálu Deadwood, alebo dokonca aj teraz v tých Star Wars seriáloch hrá takého maršala na Tatooine, naozaj čisto westernovú postavu, a samozrejme seriál Justified, ktorý je western v súčasnosti, aj o tom sa môžeme povedať, existujú také ako neo-westerny zo súčasnosti, a Justified je jeden z nich, kde on hrá maršala, takého ako v podstate US Marshal, takže tiež v klobúku, a veľmi sa teším, že bude ďalšia séria. To je vynikajúci seriál. Ja teraz možno prestrelím, ale keď už sme hovorili o hrdinoch, a neviem, či bude zapadať do tejto kategórie, ale od detstva, okrem Supermana, čo Jozef vie, že čo som zbožňoval, bol aj Zorro. Ale teraz si neviem uvedomiť, že či zapadá do westernu, alebo vlastne nie. No, v podstate čiastočne áno. Akože on sa odohrával niekde v Kalifornii. On sa odohráva hlavne v takej akože predrevolverovej dobe. Čiže pre western sú strašne dôležité, aby mali fakt tie kolty, revolvery rôzne. Nemusí byť kolt, no, rôzne, ale sú ako absolútne typický prvok, ktorý vo westerne musí byť. A keď sa to odohráva v tej dobe, keď ešte majú tie jednoranové perkusáky, alebo dokonca ešte nejaké... také tie flintlock, rýchlo u nás sa to ako volá flint, to je jedno, staré proste predovky a tak skôr je to do takej, skôr je to k tým mušketierom a k takým tým šermovačkám, respektíve vzorovi sa viac riešil konflikt mečmi ešte, než revolvermi alebo winchestrovkami, takže aj toto je čiastočne, že vlastne to oddeluje od westernu, ale je to v podstate v takom prostredí, a existujú rôzne verzie, samozrejme Zora, ja milujem, priznám sa, že zbožňujem toho s Antoniem Banderasom, ten prvý diel je, zrovna nedávno som to pozeral a som si, to je taký film, pri ktorom som si hrával, že také filmy sa už dnes netočia, ale výborné, aj Anthony Hopkins a tak ďalej, takže a boli rôzne verzie, aj také, ktoré boli viac do westernu a tak ďalej, tie staré čierno-biele a tak podobne. No a spomínali sme seriál Mandalorian, a ja tu mám poznačený, že pod tie subžánre patrí nielen sci-fi, space western, postapokalyptický, no ale to sci-fi a space tie sú svojím spôsobom také dosť podobné, a poznačil som si tu, teda Mandalorian svojím spôsobom je ultimatívny sci-fi western, veď svojím spôsobom aj Hviezdne vojny boli inšpirované nielen westernami, ale aj tými japonskými filmami. A mám tu poznačený teda môj najmilovanejší seriál Westworld, ktorý
totálne zbožňujem a videl som ho už neviem koľkokrát a snažím sa ho odporúčať. Bol aj film zo 70-tych rokov, dokonca bol aj pokračovanie, kde šli do vesmíru, ale to už bolo, aké to bolo. Ale Westworld, ten mi padol totálne vhod a nielen kvôli tomu, že sú tam teda roboti, teda hlavne kvôli tomu, ale čo tam všetko sa dalo robiť a hlavne bol to nie, že akčný seriál a sci-fi seriál, ale mal aj strašne zaujímavé myšlienky a aj to, že tam hral Sir Anthony Hopkins a predvedol jednu zo svojich najlepších rolí a ukázal, že zreje ako víno, tak škoda tretej série, ale tie prvé dve sa mi strašne páčili. Ja som bol z toho zmotaný a práve po nich som začal zase westerny pozerať, ale tento má také miestečko v mojom srdiečku, lebo Westworld spája akciu, western a strašne zaujímavý dej. Neviem, ako na vás zapôsobil? Ja to mám všetko pozreté, videl som aj ten starý film. A Westworld, prvou sériou som bol v podstate nadšený, lebo to je, jednak to malo nejakú pointu a tak ďalej. To bol jeden z tých seriálov, kde sme po každom týždni, keď to išlo na HBO, tak sme sa v rôznych diskusných fórach ako dohadovali a boli rôzne teórie fanúšikovské, že čo to vlastne znamená, že sú tam dve vlastne časové rôzne línie a tak ďalej a to odhalovanie niečoho, čo je ako v pozadí toho príbehu je vždy známkou, že to je dobrý seriál. Takže ja som bol nadšený tou prvou sériou, celkom sa mi páčila aj druhá, ale tá už bola taká, že už sa tak ako motkali a zdalo sa mi dosť trestu hodne nevyužité, že mohli ísť do tých iných dôb, do napríklad do samurajov a tak ďalej, čo tam teda bolo, ale vlastne to bolo zámerne teda urobené, takže to bolo to isté, čo vlastne mali ten istý scenár, čo v tom Westworlde, v tom, na tom divokom západe, len to mali hodené do toho prostredia. Tak ja by som bol bral, keby ako pokračovali v tom seriáli s tým, že by boli v nejakých, ako, čo ja viem, medzi rímskymi gladiátormi alebo medzi vikingami alebo niečo. To by sa mi bolo páčilo. Už bolo vidno v tej druhej sérii, že už ten western ako žáner, že vyčerpali, už nevedia veľmi čo s tým, ako ďalej, ako to ešte ozvlášniť. Ale v tej prvej sérii naozaj veľmi, to bola veľmi pekná. Mne sa celkom páčila aj tá tretia, lebo sa tam prestali hrať na to, že teda ako to naťahujú ďalej tú westernovú tú sériu a išli niekde inde, ale tak už to potom logicky uťali, skončili, takže ale Westworld, prvá séria, mne tam hlavne teda Ed Harris sa mi tam páči a tam je celkom zábavné na tom to, že Ed Harris tam hrá postavu veľmi podobnú postave, ktorú hral aj vo westerne v inom, ktorý sa volal Appaloosa a Ed Harris tam hrá s Viggo Mortensenom a Aragornom a hrajú tam také dve postavy, jeden sa volá Cole a druhý sa volá tuším Higgs, to je jedno a tam ma mrzelo, že nenatočili viacej pokračovaní, pretože to je podľa knižnej série, ktorú som čítal a je to od Roberta Parkera, ktorý ináč písal, už zomrel, hlavne detektívky, ale má takúto westernovú sériu o takýchto dvoch chlapíkoch, ktorí chodia po divokom západe a dávajú sa najímať na to, aby niekde proste urobili poriadok a nastolili zákon. A tento film bol podľa jednej z kníh z tej série, a veľmi by som si prial, aby natočili aj ďalšie diely, lebo to bol pekný western, klasický Jeremy Irons za zlého, tam bolo vynikajúce obsadenie a bolo to celkovo dobré. A tá postava, ktorú tam hral Ed Harris, sa dosť podobala vlastne na toho aj vizuálne, mal skoro ten istý kostým potom v tom Westworlde. Podobný prípad bol vlastne v tom starom filme Westworld, kde hral Yul Brynner, kde hral postavu, ktorá vizuálne vyzerala takmer rovnako ako ten jeho hlavný hrdina zo Siedmých statočných, takže podobný efekt tu akože nastal aj v tej novej verzii Westworldu. No a môžeme sa teda, asi ľudia môžeme tie ostatné sci-fi preskočiť a nebudeme sa baviť o Wild Wild West. No prečo? Ja mám rád akože aj tieto, že rôzne žánre primiešané do westernu.
Priznám sa, že napríklad ja píšem knihy, ktoré sú historické alebo fantasy, ale tiež mám akože z princípu tam vlastne také ako westernové prvky aj. Mám takú sériu fantasy Černokňažník, ktoré mi ľudia vravia, že sa im to podobá skôr na Zaklínača, a im vravím, že to je ale v podstate Clint Eastwood, pohodne. takéto série, teraz čítam od Joa Abercrombieho fantasy knihu Rudá zemne, čistý western, takisto Miroslav Žamboch, známy český sci-fi fantasy autor, veľmi, veľmi čerpá z westernov, dokonca nejaké zlé jazyky o ňom hovorili, že tam má úplne pasáže presne z Louisa Lamoura, čo bol slávny westernový autor a tak ďalej, takže a samozrejme existovalo ten weird western takzvaný, to znamená taký mixovaný s nejakými inými žánrami, možno s nejakými hororom, fantasy a tak ďalej, existoval už dávnejšie Wild Wild West a tak ďalej. Takže takýchto je veľa. No a aj v sci-fi je veľa známych science fiction, ktoré sú ovplyvnené aj westernom, okrem samozrejme základ sú staré Star Wars. takže tam je Han Solo je klasický pištolník. Takže... A strieľa prvý. A chcel no, som... neviem. Ja som... neviem, či je to už rozhodnuté celkom. A ja som chcel preskočiť aj preto sci-fi, lebo v mojom srdiečku je aj strašne anime. Som veľký anime maniak a nechcel som sa rozkecať o Cowboyovi Bebopovi, Trigun, Outlaw Star a podobne. A Cowboya Bebopa dokonca mohli diváci vidieť aj na Netflixe. Tú teda verziu. My sme si dali aj maratón s Milošom a ešte s Maťom Hračom, s našim kolegom, ktorého pozdravujeme, ktorý tu dnes nemôže byť. A sme si to pozreli. Je tam aj pôvodná, aj tá hraná teraz nová. No? Tak pre mňa ako fanúšika toho anime to už nebolo boh vie čo, ale zase čo viem, čo to videli ľudia, ktorí nevideli anime, tak tiež to bolo pre nich fajn. Škoda, že sa to teda zarezalo, že to nemalo teda to, čo Netflix očakával. Myslím sa, že ja som teda ako z toho anime seriálu videl iba niečo, ale mne sa celkom sa mi páčil ten hraný. Samozrejme, tam boli odchýlky a tá ženská postava bola niečo úplne iné a tak ďalej a to fanúšikovia mali z toho strašné stavy. Ale mne to prišlo ako sympatické už len tým, že každý diel mal nejakú svoju vlastnú zápletku. Takých seriálov je teraz čoraz menej. Namiesto toho ťahajú jeden príbeh aj na 20 dielov a väčšinou je to iba taká ako naťahovačka a strašne veľa plnky je tam a tak ďalej a ten Cowboy Bebop mal ako plno, bolo tam veľa deja zábavného a sa mi zdalo, že tie hlavné postavy, že majú celkom slušnú takú chémiu medzi sebou, hlavne ten John Cho a ten černošský herec, ktorý hral tam toho jeho parťáka, priznám sa, že neviem jeho meno z hlavy. To neviem ani ja. A potom tu máme, ešte som si poznačil postapokalyptický western a v ňom mám dva filmy Pošťák alebo Postman s Kevinom Costnerom a jeden z mojich najobľúbenejších akčných filmov všetkých čiach, Šialený Max, ten novší, ktorý bol doslova úžasný a ja v kine, hlavne keď ste to videli, to šialenstvo, tak... Počkaj, ale Šialeného Maxa by mi nenapadlo zasadiť do westernu, dobre, je na púšti, akože spĺňa niektoré aspekty, ale western? Tak je na púšti, má ten svoj Colt, dobre, má auto, ale tiež je to nové. Preto to nazvali, že postapokalyptický western, že by to do toho zaradili, ale zase tak, vieš, to môže mať 7 žánrov, ktoré by to vlastne spĺňali. On ten akékoľvek postapo, hlavne tie klasické, ktoré si predstavíme, že sú v nejakých tých púšťach a tak ďalej, alebo z nejakého dôvodu postapo by malo mať tú púšť, aj keď sú aj rôzne iné. Ale tak už len tým, že tá civilizácia tam je v nejakom kolapse a že sú to roztrúsené rôzne mestečka niekde, kde prežívajú ľudia, ktorí sa snažia akože žiť nejakým normálnym spôsobom a potom sú tam všelijaké tie bandy všelijakých desperátov a tak ďalej. A to už je jedno, či jazdia na autách, na motorkách alebo na koňoch, ale tá westernová nejaká základná schéma tam je vo všetkých. No ja ešte som si spomenul napríklad s Denzelom Washingtonom bol taký post-apo, že Book of Eli sa to volalo. Book of Eli, áno. Áno. A to tiež bol veľmi
keď si vezmete, tak to malo tú westernovú estetiku, takisto, hoci to malo rôzne ďalšie prvky zaujímavé. Čiže áno, pri ten post... A samozrejme existujú knihy, napríklad akože aj David Gemmell, známy fantasy autor, tak má aj takú sériu, ktorá je, sa odohráva postapokalyptický príbeh, a to je kovbojka čistá, tiež so všetkým, čo k tomu patrí, aj s koltami a tak ďalej. A kde o autorov? Takých príbehov je veľa. A napríklad od Stephena Kinga, ale zatiaľ som čítal iba Pištolníka. Oplatí sa pokračovať aj ďalej, akože je to taký mysteriózny? Priznám sa, že som tiež čítal len ten prvý diel. Ja mám teda takú pikošku. Tiež som to... Mám to... A videl som film, ktorý bol dosť hrozný. To bol katastrofálny. Keď som si chcel zarobiť na dom, tak som šiel do Nemecka robiť do McDonaldu. Bol som mladý, takže proste som to zobral, lebo sa mi zdalo, že teda 1500 pred tými pár desiatkami rokov bola úplná bomba. No a povedal som si, že idem čítať, nech sa mi zlepší nemčina, takže idem čítať knižky. A prvú knižku, ktorú som si tam v knižnici požičal, tak bola práve Temná veš, ten prvý diel. No len som nevedel, že to je napísané v Hochdeutsch, čiže v tej takej ultra nemčine, a prestal som to čítať, lebo som nerozumel 80% tomu, čo čítam. A bol som hotový, že ako to, že tam to má viac ako 7 dielov, ale tam sa to už potom asi rozbehlo trošku iným smerom. A asi by to nebolo také populárne, keby to nebolo dobre. A škoda toho filmu, do prčic. Stephen King má veľa, veľa dobrých vecí, ale že to on predáva káde táde takým ľuďom, ktorí sa na to doslova zvysoko... Vy toto, no škoda. V tomto prípade to ale bolo akože aj dobrým ľuďom, aj tam boli pôvodne to mali produkovať, aj to produkovali asi Ron Howard, takže sú Oscaroví tvorcovia, aj obsadenie mal... To bolo skvelé, to zase áno. Idris Elba. Nebol to Clint Eastwood, čo Stephen King vždy hovoril, že tam si predstavujete v tej hlavnej postave Clinta Eastwooda, že to je jeho predstava, takže ten Pištolník je Clint Eastwood, tu hral Idris Elba, čo samozrejme z toho mnohí mali záchvaty, ale Idris Elba je vynikajúci herec, ale dokonca ani on tam nebol, tak ako, a ešte Matthew McConaughey je tiež výborný herec za zlého, a proste aj tak z toho nedokázali urobiť, pretože išli cestou nejakých kompromisov a snažili sa z toho urobiť nejaký rodinný fantasy film, ktorý ako pritiahne všetkých možných divákov, a tá kniha je trochu má inú atmosféru než to, čo bol film nakoniec, a urobili si to taký akože guláš, ktorý mal byť pre všetkých, a tie zvyknú potom byť pre nikoho. Toto by bolo na samostatný podcast. Filmy, ktoré majú úžasné knižky a nevyšli. Ja doteraz nedokážem odpustiť, že mi zavraždili Eragona, lebo tieto 4 knižky som doslova miloval. Neviem, kde sa to objavilo, a keď vyšiel film, tak som bol taký nahajpovaný, že konečne dostanem svojho milovaného draka, a dostali sme to, čo sme dostali. Ja dúfam, že teda, keď je teraz tá streamovacia vojna, tak niekto chytí najlepšie Amazon. To by bolo asi najlepšie, keď už rozhadzuje 500 miliónov na nový svet v seriálovi Pána prsteňov. To je otázka po Wheel of Time a potom trailer na Pána prsteňov. Je otázka, či by to bolo dobre, keby to zobral Amazon, ale tak Eragon je taký ako v podstate young adult, akože fantasy pôvodne, takže teoreticky by to mohlo z toho vzniknúť niečo dobré, ale tak kto vie, no, uvidíme. Ja mám teraz takú zaujímavú otázku, aby sme sa vrátili k tej téme. Začali sme klasickým westernom, a potom sme prechádzali ešte aj k takým tým rôznym kombináciám, kde western hral viac menej takú vedľajšiu úlohu. Ale v dnešnej dobe oplatí sa natočiť ešte nejaký klasický western, klasický takýto príbeh, že zaujme ľudí ešte ten originálny western, bez toho, aby tam boli prvky science fiction, hororu alebo čohokoľvek iného? Dávam asi priestor predtým. Ja som si tu poznačil film, ktorý ma teda úplne rozbil, a bol to film s Christianom Baleom, Hostiles, ktorý je to western. A neviem, či si ho Miloš videl. Nie, ešte nie. Si myslím, že Christian Bale mal za to dostať Oscara aj dvoch, aj troch, a jasné, podľa mňa sa jednoznačne oplatí western, pokiaľ máš dobrý scenár, alebo sa voláš Sheridan, ktorý teraz prišiel so seriálom 1883, ak sa nemýlim, čo je taký krutý pohľad na ten western.
tak si myslím, že za mňa jednoznačne áno, ten western nikdy neumrie. A podľa vás? Tak western prešiel všelijakými ťažkými chvíľami, keď sme sa rozprávali o tom, jak v 70. rokoch už začali byť také tie drsné revizionistické westerny, tak si myslím, že aj kvôli tomu ten žáner nakoniec upadol, pretože diváci majú radšej, a samozrejme aj medzi tými zvláštnymi, ako Malý, Veľký muž a tak ďalej, existujú vynikajúce filmy, ale proste diváci majú, vedia viac oceniť úplne klasický western, taký tradičný, a v tom 80. rokoch akože veľmi skoro nič nevznikalo v tomto žánri, možno nejaké televízne filmy a sem tam niečo a la Silverado je film, kde hral mladý Kevin Costner okrem iného, a je to úplne klasický western, veľmi dobrý, odporúčam, na Netflixe ešte stále tam je aj s titulkami, takže výborná vec. A Clint Eastwood to ešte ťahal. No, v 90. rokoch začala byť taká obroda kvôli tomu, že Tanec s vlkmi mal veľký úspech, aj Oscarový, aj komerčný. Aj keď ťažko povedať, či je to klasický western, ale je to western. To príbeh ako osídlovania západu a tak ďalej, a je to vynikajúci film. Potom sa podarilo Clintovi Eastwoodovi s Nezmieriteľnými zabodovať aj na Oscaroch, aj komerčne. No a potom vzniklo niekoľko výborných filmov. Ja osobne mám strašne rád Tombstone s Kurtom Russellom a Valom Kilmerom a tak ďalej, mnohými ďalšími hercami. Okrem iného tam hrá aj Sam Elliott, ktorý teraz hrá hlavnú úlohu v tom seriáli 1883. No a potom zase to tak ako sa nejak ako ustúpil ten záujem o western ako žáner. Nevskresili to ani napríklad ten osamelý jazdec, ten Lone Ranger, ktorý chcel byť takým ako westernom pre celú rodinu, chcel byť novými nejakým, tak ako sa vzkriesili pirátske filmy cez Pirátov Karibí, ktoré skúšali vzkriesiť western cez neho, a moc to nevyšlo. A westerny stále vznikajú, aj niekoľko ročne, ale väčšinou sú to všelijaké bečkové, také rôzne pokusy, ktoré výjdu alebo nie. A potom sú filmy ako Hostiles, čo je podľa mňa vynikajúci film a jeden z najlepších westernov za posledných, proste od roku 2000, možno aj najlepší pre mňa. Ale nemajú komerčný úspech, jednak to Hostiles nie je klasický western, je to taká dosť drsná, taká akože taká zvláštnosť, zvláštne rozprávaná, a tiež si myslím, že Christian Bale, ako tam hrá, že za to mal dostať Oscara. To je, on tam vlastne tak minimalisticky hrá, ale tie pocity, ktoré tam dokáže vyjadriť len tým, že mykne nejakými fúzami alebo niečím, to je proste super, vynikajúci film. No a teraz práve ten úspech toho 1883, čo je teda ako ďalší film z toho Sheridan verza, Taylora Sheridana, ktorého už aj predchádzajúce filmy mali, aj keď boli čo ja viem zo súčasnosti ako Sicario alebo Wind River, tak mali také ako westernové prvky. A samozrejme seriál Yellowstone, ktorý je niečo ako moderný western, tiež je tam ranch a tiež sa riešia veci, takže keď niekto robí problémy, tak ho proste upracujú starým spôsobom, klasickým, nie cez právnikov a súdy a tak ďalej, ale je to taký ako moderný western. Ja myslím, že Taylor Sheridan už len tak čakal na tú príležitosť, kedy bude môcť konečne naozaj úplne klasickú kovbojku, klasický western natočiť, a to sa mu splnilo s tým aktuálne bežiacim. Akurát mám tak nachystané, že si pozriem dnes tú zatiaľ poslednú časť. Ja taktiež. Takže seriál 1883, ktorý je o tom, ako vznikol ten ranch Yellowstone v seriáli Yellowstone. Takže je to o putovaní cez americký západ. A ten seriál má obrovskú sledovanosť a aj na IMDb vidno, že to má vysoké hodnotenia. Takže je vidieť, aký je hlad po tom žánri a aj medzi seriálmi, medzi takými ako streamovacími záležitosťami sa to nestratilo, lebo toho obsahu sa aj dnes stále chrlí strašné množstvo, a medzi tým akože
že príde chlapík s príbehom o tom, ako putuje kolóna vozov, ktorú vedie starý veterán Sam Elliott, známy tiež westernový herec. A vidno na tom, ako, že ten žáner má svoje publikum stále. A musím doplniť, že Miloš, ja som si tu aj pripravil, že ktoré filmy by mal fanúšik westernu teda určite vidieť a pozerám sa, že každé 2-3 roky prišiel nejaký film už z tejto novej doby, ktorý teda zastupoval western a bol veľmi oceňovaný. Nesmieme zabudnúť Skutočnú gúraž, čo bol úplne skvelý film, aj na Oscaroch. Nesmieme zabudnúť DiCapria, ako sa doplazil po Oscara vo filme Revenant, čo svojím spôsobom by mal byť tiež western. A mám tu ešte... Nemám. Čiže ostatné filmy sme už spomínali, no ale je ich určite viac a vždy, keď príde... Vlastne, hej, Quentin Tarantino mal ešte okrem Kill Bill, čo môžeme nazvať nejaký neo-western, ale mal aj 8 hrozných a Divokého Dianga, čo tiež môžeme svojím spôsobom považovať. Aspoň tých 8 hrozných za western. Určite aj Django je úplne klasický western. Ktoré boli veľmi úspešné. Áno. Quentin Tarantino je tiež ten typ tvorcu, že len tak čakal, kedy dostane príležitosť si natočiť klasický western. A teraz je na Netflixe taký dokument, volá sa Django and Django. A kvôli tomu, že existoval Django ako špagety western kedysi dávno, s Frankom Nerom v hlavnej úlohe, čo je jeden z najslávnejších špagety westernov a možno najlepší okrem tých Leonoviek slávnych. A takže na Netflixe sa dá vidieť taký dokument, kde vlastne Quentin Tarantino hodinu a pol rozpráva o špagety westernoch, o Sergiovi Corbucim, ktorý natočil toho pôvodného Djanga, o tom, ako sa ním inšpirovala. Odporúčam, ak niekto má rád tieto žánre, tak to je vidieť Quentina Tarantina ako hodinu a pol nadšene rozpráva o niečom, čo evidentne má perfektne naštudované. On svojho času dokonca chcel napísať knihu o Sergiovi Corbucim, o tom režisérovi, ktorý o potom druhom Sergiovi, akože aj ju chcel nazvať, že druhý Sergio. Ako oni boli v skutočnosti traja slávni Sergiovia spaghetti westernov, jednak Sergio Leone samozrejme, potom o Sergio Corbucci, ktorý točil tie filmy s Frankom Nerom, slávne westerny. A ešte bol Sergio Solima, ktorý neskôr natočil seriál Sandokan. Ale v 60-tych rokoch natočil. Áno. A predtým, než točil tieto s Kabirom Bedím, jednak Sandokan, jedna Čierny korzár a ďalšie také, akože ešte s ním filmy aj z iných dôb a iného prostredia. A predtým točil westerny a boli tiež vynikajúce, tiež do nich robil hudbu Ennio Morricone a hrali tam väčšinou Lee Van Cleef a tak ďalej. A tiež boli takí traja veľký Sergio špagety westernovi. No. No a ten Django je ten Tarantino Django je jednak podstatným starým špagety westernom a jednak je to taká Tarantinovka proste, klasická, s dlhými dialogmi, ktoré končia brutálnym násilím. Takže áno, to sú tiež dobré príklady takých tých moderných filmov. Mne sa ako ten Tarantinov Django veľmi páčil. Sú takí znalci, ktorí majú radšej to Hateful Eight, ale priznám sa, že to je, ja si myslím, že to je skôr detektívka, taká skoro akože Agatha Christieovská, že tam sú také, že niečo sa tam deje a je tam rozuzlenie, že o čo ide. Vylezie tam Channing Tatum spod podlahy a hneď schýta jednu do hlavy. Takže... Ale tiež sú to výborné filmy a Ennio Morricone mu napísal hudbu do Hateful Eight. Takže žáner žije a akurát, že nie je na takom komerčnom výslení ako tie komiksové filmy a všetko možné okolo toho, ale nič proti ním, ale teda ako s veľkou chuťou si pozriem nejaký klasický príbeh, ktorý nekončí digitálnymi orgiami, nejakými čínskymi drakmi a podobnými vecami. Nič proti tomu. Mám rád aj fantasy, aj Marvelovky a všetko možné, ale tak western je taká klasika. No ja musím ako kinár povedať, že
Keďže mám na starosti jedno kino v Martine, kde máme najlepší popcorn na Slovensku, to máme taký vtip, tak som vďačný práve, že máme tieto Marvelovky. Lebo tam žiadny nemáte. Nie, nie, máme popcorn. Z toho žijeme, žiaľ. Najlepší popcorn by bol taký, jasné, chápem. A teraz tento rok je to také dosť zúfalstvo, keď si to porovnáme s Českou republikou, lebo okrem Spider-mana sa skoro na nič nechodilo. My sme mali aj teraz festival Skandy, severských filmov. Našťastie ten náš klub ako tak funguje, takže prišli ľudia, ale nebyť teda najväčšie blockbustery teraz, čo sú, tak Spider-Man, nová Evitovka, no a dúfam, že to rozbije aj Batman, ale tak dúfam, že od 28.2. už budeme všetci v základe a ľudia začnú chodiť trošku do kina. No a zabudli sme teda, nie že zabudli, vy ste ho aj spomenuli, ale ostal nám tu už iba posledný taký subžaner, neo-western, ktorý ste už spomenuli, a ten môžeme pomenovať ako moderný western, ktorý sa odohráva v dnešnej dobe. A tu som si poznačil úžasné filmy ako No Country for Old Men, čo je skoro tým už ako tí ľudia sa správajú, tak to je čistý western v dnešnej dobe. Ako aj od už spomenaného boha westernu modernej doby Sheridana film Hell or High Water, ktorý sa mi strašne, ale strašne páčil, o dvoch bratoch, ktorí bojovali teda s bankou. Plánujem si ho znovu pozrieť. Bol svojho času na Netflixe, ale neviem, či tam ešte je. A potom som si to ešte zapísal El Mariachiho a jeho pokračovanie americké Desperado, ktoré bol ultimatívna prestrelka a predstavenie Antonia Banderasa, ale aj napríklad Clint Eastwood, to je cowboy, ktorý bude celý život cowboy, a napríklad jeho film Gran Torino, alebo tento najnovší, ktorý som si nezapísal a neviem si spomenúť, tak tiež je svojím spôsobom Kraj cowboyka. Mačo. Kraj mačo, áno, áno. To už chudák už tam je moc staročky, ale... Už je to také, no. Nie je to moc dobrý film, teda, ako musím povedať. Ako na papieri asi dobre, ale tak Clint je tak ako... Ešte to celkom ako uhral na to, že má fakt 90 rokov, ale tam ten jeho parťák, ten mexický chlapec, tak tomu by som dal zlatú malinu asi za najhorší herecký výkon minulého roka. No, tak snažili sa, ale tak... To nefungovalo, no, proste. Ale buďme radi. Ale nevadí. Ja keby mám 90 rokov a stále nakrúcam hollywoodske filmy, tak jasné, som frajer najväčšieho kalibru. A to ešte nie len, že v nich hrá, ale ich aj naozaj režíruje a ešte aj produkuje tie filmy, čo ako produkcia je celkom zaberák a zabiják. Takže klobúk dolu, no. No a potom som si tu nechal aj jednu komiksovku, ktorá má taký westernový nádych, a to je o našom obľúbenom X-menovi Wolverinovi, a ten film sa volal Logan, čo bol taká drsnejšia komiksovka, ktorá by sme ju mohli nazvať svojím spôsobom jemne, taký neo-westernik. Jasné, samozrejme. Určite tam tie prvky sú. Ja myslím, že to už tým prostredím, jak niekto kráča po nejakej tej púšti niekde v Arizone alebo niekde v Texase, tak je, a veje mu tam ako vietor, prach, a je skoro jedno, čo sa tam odohráva, ale už máme akože tak zažité, že to je, už máme pocit, že sme v nejakom westernovom takom prostredí. Je to samozrejme aj tým prostredím. Takže áno. A neo-westernov je viac. Ja ešte spomeniem taký film z 80. rokov, ktorý hrali kedysi aj u nás v kinách. Volal sa to Extreme Prejudice, extrémny predsudok. A to natočil Walter Hill, ktorý točil také dosť drsné, ale až Peckinpahovské filmy. A v tomto hral Nick Nolte hlavnú úlohu, a bola to taká trochu remake Divokej bandy, tiež je to, že nakoniec idú do Mexika a tiež to končí strašne krvavou veľkou prestrelkou, a to ako keby niekto mal chuť, alebo s Chuckom Norrisom bol taký film, že Osamelý vlk McQuaid. Áno. A to tiež malo veľa westernových prvkov, a nedávno som si to púšťala. Ešte je tam hudba, ktorá je zámerne veľmi podobná Ennio Morriconemu, takže tak, no. Ennio Morricone, to je tiež téma, o ktorej by sme mohli potom hovoriť hodinu, ktorý je vlastne spojený s tým westernom a tak ďalej. Takže. Teraz ma ešte napadol posledný film, posledný Rambo. To bol tiež western svojím spôsobom. Áno, určite. Určite. Ak ste nevideli, určite, tak... Klasicky. Ešte si tam zabil aj ten klobúčik. Takže jednoznačne.
Jednoznačne. Dobre, ďakujeme teda veľmi moc. Vidím, že by sme mohli pokračovať ešte ďalšie dve hodinky. A dozvedeli by sme sa o veľa, veľa westernoch. Čiže sa chcem strašne moc poďakovať našemu hosťovi, pánovi Jurajovi Červenákovi. Držíme palce aj s knižkami. A možno by sme sa mohli potom neskôr porozprávať aj o tých knižkách. A ďakujem teda za váš čas. Ja možno len spomeniem jednou vetou, že teraz píšem western. Ja som aj napísal jednu knihu westernovú, takú fantasy western, aký takú dosť divočinu, Štrkačke Lehen sa to volalo. A teraz píšem takú knihu, ktorá sa dorala na Gemery v roku 1874. Hlavným hrdinom je chlapík, ktorý sa vrátil z Ameriky, kde bojoval v občianskej vojne a bol aj na divokom západe a teraz sa vrátil domov a zistí, že aj tam sa mu zíde Colt a Winchesterovka na Gemery niekde. Wow. Takže práve teraz píšem, dnes som písal pre strelku scénu, takže s nejakými revolvermi rakúskymi a tak ďalej. Takže tak to sa tešíme. Takže, to určite si dám na zoznam. Takže v tomto žánri momentálne sa pohybujem, som ponorený naplno. Takže to sme vás vystihli úplne, sa celý vesmír spojil, aby bol Unicorn 2022. A zároveň sme si vás aj pozvali. Držíme teda veľmi palce a ak sa teda môžem rovno opýtať, kedy... Aspoň približne, kedy ju budeme môcť čítať. Tú knihu, no tak ja ju teraz už som tak ako niekde, už sa blížim k nejakým záverečným divokým bandám na ten spôsob, to skončí celá kniha je taká akože celkom až s romantickými prvkami, dokonca tam vystupuje Dobšinský, Pavol a tak ďalej, ale zvrhne sa to ku koncu na totálnu divočinu, takú ako bitka o poklad s nejakými lupičmi niekde fakt v lesoch za Jelšavou. To tak, čo toto musím takže, čítať. A tá kniha, ja už tak ako ju dokončím niekedy na jar a vyjde na jeseň, možno už tak ako niekde po prázdninách nejaký september alebo október, takže čo už je vianočný trh pre nás z knižnej branže. To už, takže tak, tento rok kniha vyjde. Takže tešíme sa. Ešte raz ďakujeme veľmi moc za váš čas. Áno. Bo máte teda úžasné poznatky a vidno, že máte ten western rád. Takže ešte raz ďakujeme veľmi moc. A držíme teda ja palce. Ja ďakujem za pozvanie a za otázky. Ďakujem pekne, majte sa pekne všetci. Dovi. A ďakujem hlavne aj Milošovi, ktorý to opäť pošťukal, preklikal a pozval do nášho podcastu obidvoch hostí. Díky Miloš a že si hlavne našiel čas. Ja za málo. Mňa si priam šokoval, že akého hostia si dokázal vybaviť do dnešného podcastu. Ja dúfam, že nás prekvapíš aj niekedy na budúce. No a kto vie, dnes sme išli aj s obrazom. Možno, že tak budeme robiť aj častejšie v budúcnosti. To by si ma potešil a musel by som schudnúť. Tá kamera pridáva niekoľko kil navyše. Hej, lebo som si myslel, keď si dám Batmana, že budem úplne vychudnutý a tak. Nevadí, mali sme šťastie na tohto hostia, že asi sme mu trafili tému. Lebo si počul tie vedomosti, ty kokosto. Ja som si myslel, že som toho videl veľa, ale videli sme aj poličku za pánom Červenákom, ktorá hovorí, že teda to má napozerané oveľa viac. No a dúfam, že teda sa budeme počuť a ako povedal Miloš, aj vidieť aj na budúce. Môžete nás teda nájsť na našich sociálnych sieťach, či už Instagram, Facebook, Od veci k veci a aj na ostatných teda platformách, kde môžete počuť aj zvukové verzie. Držíme teda palce Unicornu 2022 s ich westernovým mestečkom. Všetci, ktorí sa do toho zapojíte, dajte nám potom echo, ako sa vám to páčilo. No a už som zvedavý na Unicorn 2023. Ahojte a príjemný večer ešte. Majte sa.